Už 17. ročník Prešovského pediatrického dňa sa konal 3. decembra v priestoroch Bieleho domu. Na konferenciu prišlo takmer 400 účastníkov. Konferencia, ktorá sa týka vyloženie chorôb, ich prevencia, diagnostika, liečba ochorení detského veku. Čiže od nula, od narodenia až do 18. roku veku. Všeobecne kardiológia, nefrológia, gastroenterológia, intenzívna starostlivosť a podobne. Aj v sekcii lekárov, aj v sekcii sestier. Prednášky sa konali v dvoch sálach. Starostlivosť o zdravie a pri chorobách nie je len lekárska, ale aj sesterská. Čiže je to rozdelené na dve sekcie, lekári a sestry. Záštitu nad touto konferenciou prijalo aj mesto Prešov. Mesto Prešov sa už po 17. krát stáva centrom prešovských pediatrických dní. Účastníkom tohto podujatia každoročne želáme, aby sa v Prešove cítili príjemne, aby využili priestor na priateľské stretnutia, ktoré práve tieto dni prinášajú, a rovnako tak, aby nadobudli čo najviac praktických, ale aj vedeckých skúseností. Krem tých odborných vecí sú aj nejaké priateľské rozhovory alebo niečo podobné? No, vždycky pri stretnutí, keď je tu takmer celé Slovensko, od Bratislavy až po Prešov, všetky kliniky a Štiech z Ostravy, vždycky si nájdete priateľov, s ktorými predebatujete aj veci súkromné, veci odborné, a práve v tých kuloároch sa dozviete toho najviacej, ako sa to v praxi robí.